Tož dámy a páni, nazdarec, čau čau, vítajte pri ďalšej epizóde tuto nášho Dying Lightu. Ako obvykle už som túto frázu, som túto hru začínal s touto istou frázou toľkokrát, že asi viete pri čom sme. Máme tu autíčko, no a ideme sa ďalej venovať duseniu detičiek, pretože jo, to znie troška drasticky, ale hej, všetci viete čo chcem povedať, proste jednoducho ideme zlikvidovať tých malých ukričaných parchantov v meste, pretože ono, predsa len tým mesto spravíme troška bezpečnejšie. Zdravím, madam, jo, tu by som mal asi vystúpiť, no tak to som si moc nezajazdil. Okej, okay, ja by som mohol ešte čeknúť túto, pravda, že košíky a takéto veci, kurňa, odkedy tí zombíci majú prebovať toľko zbraní, čo vykradli zbrojárstvo, alebo čo? Pozrite sa na to, každý jeden z nich po mne niečo hádže, hej. Malý zmrt. Okej, okay, tá je mŕtva. Ja neviem, čo sa deje, ale zdá sa mi, že takí tí klasickí zombíci, takí tí úplne tí základní, jak táto ženská napríklad. Ou, čo to bolo? Jak táto ženská napríklad, tak sú o mnoho slabší než v základnej hre, jo. Ono, tu sú troška problém volatily, potom tí bossy a tak, hej. Alebo je to možno mojou sekerou. Yeah, I watched it go down. It's worth checking for survivors. It could be someone from outside the quarantine. Okay. Tu už ma niekoľkýkrát informujú. Ohľadne toho lietadla, ktoré by som mal spraviť. Bum prásk, bum třísk prásk. Niekde sa zrútilo nejaké lietadlo. Okay, ja ho určite pôjdem pozrieť, ale ešte predtým sa hovorím, musím postarať o týchto malých ukričaných bastardov. Môžem toto otvoriť? Jo, môžem. Ja teraz neviem, či mám to maskovanie, to špeciálne, to bojové maskovanie. Myslím, že nie. Skúsime prežitie, alebo mám ho? Ja teraz fakt netuším. Mám bojové maskovanie, okej. Okay. Čiže... A teraz, keď niekoho zlikvidujeme... Teraz, keď jedného so zombou zlikvidujeme... What the fuck, čo to bolo? Á, kruci! On tam už vrieska, jo, ten malý hajzlík. Kruci, to je zlé. Ó, prichyť sa Crane! Dobre, už mi sem lezú. No poďte, bastardi, kade lezete? Ja neviem, či mi to uberá, alebo... Ty vole, toto je problém, hej. Toto je problém. Pretože on vrieska na docela veľkú vzdialenosť a privoláva rýchlíkov do nekonečna. Odkiaľ to prichádza? Myslím, že z tejto budovy, tu niekde. Oh, wow. Ako ja by som to mohol... Á, kruci! Ja by som to mohol jednoducho zistiť, že odkiaľ to prichádza, lenže... Teraz zrovna na to nemám príliš veľa čas, pretože som tu obklúčený zo všetkých strán! Krucinál! Okej, zvýšená úroveň bytosti, fakt jo. Hej, tak to je dobré. Myslím, že z tejto budovy niekde. Myslím, že odtiaľ to možno. Takže vyskúšam sa pozrieť ešte na jeden ten záblesk. Že problém je, že týchto mamrdom... Odtiaľ niekde. Myslím, že odtiaľ to, z tejto strany. Jop, v tejto budove. 1000% v tejto budove. Otázka, kde tu presne, ale... Myslím, že tu. Keď vypadnete mi z cesty, borci, myslím, že tu niekde. OK, ešte predo mnou. Ešte predo mnou, jedna budova ďalej. Ešte o jednu budovku ďalej je to. Oh boy! Kruci! Príliš veľa mi ich sem leze a ja neviem, či som sa tu náhodou nezavrel. Či odtiaľ to môže vôbec vyliesť, kurňa. Toto je fakt osina v prdeli. Wow, cica, vypadni. Hovoríte, že by sa budete lejsť na ďalšího? Ty, zostan na zemi. Keď toto je ideálne miesto, kde by som to mohol lootnúť, lenže problém je... Problém je, že mi sem leze strašne veľa zombov a ja neviem, či odtiaľ to môžem vypadnúť nejak. Jo, je tu východ, chvála Bohu. Alebo tu není východ? Ja teraz neviem, kam to vedie pre Boha? Wow, to som niekde úplne mimo. OK, dobre. Hej, toto sa nedá. Toto sa nedá, pretože ten malý parchant... Kruci, už sú tu znova! Ten malý parchant mi sa bude stále posielať rýchlíkov. Oh boy. OK, vyhýlujeme sa. Lezu mi sem, rýchlíci. Ja teraz neviem. A ja sa musím dostať ešte o jedno ďalej, hej. Ja sa musím dostať sem, že? Tieto dvere, 100% tieto dvere. Jop, sú to oni.
problém je, že ja ich teraz neotvorím, pretože... Mám strašne veľa zomboidov, come on, rýchlo. Nestíham. Nestíham. Príliš veľa zombov sa mi sem nasačkovali. Minul som svoju chvíľu, hej. Jedine, čo ma napadá, je fakt to maskovanie. Rozsekať jedného zomba. Kruci, teraz nemá zrovna staminu zase, hej. Ono mi ich sem lezie strašne veľa, ja mám šancu, hej. Ja mám šancu zabiť ani jedného zomba, aby som sa zamaskoval, hej. To je fakt hnus. Môžem maskovať? Keby to aspoň tí rýchlíci neboli. Potrebujem sa zamaskovať, rýchlo, rýchlo, rýchlo. Do prdele, však som ale maskovaný, čo je? Ešte na chvíľku sa zamaskujeme rýchlo. Dobre, mal by som byť v pohode. Mal by som byť v pohode a teraz mám čas to, dúfam, otvoriť. Čo? Počkaj, takže ja keď sa pokúšam otvoriť zámok a som aj zamaskovaný, tak to prakticky nefunguje, alebo čo? A ono to asi nefunguje, hej. Ja neviem. Snaží sa... Môže to už kurva fix otvoriť. Ne, nemôžem. Ta ženská ma to proste nechá otvoriť. Ani za toho Krista, hej. Ja dokonca aj keď sa zamaskujem, tak mňa to nechajú otvoriť, ani za Boha. Okej. Toto je fakt voser, hej. By som aspoň našiel miesto, kde sa to dá otvoriť, ale... Neviem za tú chvíľku nájsť aj to miesto, kde to mám pichnúť. Konečne! Ty vole, to trvalo. Haleluja! Problém je, že tu mám malého hajzlíka. Oh shit. Ja musím vypadnúť, to je vnútri strašne veľa zombošov. A ten malý hajzlík, ja kvôli nebo nemôžem útočiť, že jo. Takže musí jedine, čo mi zostáva, je znova vypadnúť. A nabehnúť tam. A nabehnúť tam, keď budem mať možno príležitosť. Tam je strašne veľa zombov. Keď skúsim sa k nemu dostať. Rýchlo, zabiť toho malého parchanta. Ježiš, toto je väčšia osina v prdeli táto misia, ja som si myslel. Už len... Počúvaj, si malý hajzel. Lenže oni mi sem teraz polezú, pretože ja som jej zavrel dvere. Dostať sa k tomu malému parchantovi je ultimátna osina v prdeli. A potom ho ešte zabiť, je ešte väčšia osina v prdeli, kamaráde. Jako kurňa, kdokoľvek vymýšľal túto úlohu, tak to musel byť chorý bastard. Mohli by ste prosím všetci zdechnúť, teraz mám problém sa odtiaľto pravdaže dostať. Všetci zombíci mi sem lezú. Teraz sa odtiaľto nemá šancu dostať, boj, čekujte ten shit. Ty zdechni. Jasné, že sa o ťa to nemá šancu dostať. Wow, vypadneme. Oni mi sem lezú do nekonečna, že jo? To je bez šance. Tam je ako normálne v tej malej miestnosti, hej. No počkaj, kde je ten malý parchant, ale? No, on zase bude mať, no už mi sem lezú zase rýchly. Skús, kurvy si. Odkiaľ to je? Ja fakt netuším, odkiaľ to ide, ale myslím, že z tejto budovy tam. A viete čo, ja si možno myslím, že ono to aj není v budove. Že je to možno v tej veži, čo je tu. Ja si možno... Zalescica, ja si možno myslím, že ono... To čo bolo, hej? Videli ste to? Ten bastard mi behom asi dvoch rán sundal 3/4 života, hej.
Ja odtiaľ musím normálne solidne vypadnúť. Že má šancu inak. A musím odtiaľ normálne... Teraz som mohol vidieť, že odkiaľ tu ide. Tak čo, polezete mi sem alebo čo? Ja potrebujem zistiť, odkiaľ ide tie výkriky, že jo? Jeden ide priamo odtiaľ, sa mi zdá. Ja potrebujem zistiť, odkiaľ idú tie výkriky presne. Čo, títo bastardi mi sem polezú, alebo čo? Neviem, o čo im ide. Myslím, že jeden možno... Jeden tie výkriky možno lezú priamo z tej veže, hej. Krén, jestli sa tam neprichytíš, ty dement! Pravda, že sa tam neprichytí. Pravda, že je tam totálne proste lávka na prichytenie, ale ten kretén sa tam neprichytí, jak inak, hej. Ja vždycky, keď takto dám... Počkaj, hej, stavím sa, že teraz sa tam prichytí, pretože je kokot. Ne, neprichytil sa tam, stále rovnaký kokot. Pozrite sa, koľko tu mám rýchlych hajzlíkov. To je bez šance. Ja s nimi nemôžem bojovať prakticky, hej. Hej, poďme dovnútra. Neviem vôbec, kde som. Nevidím tu absolútne nič, ale... Ty zalesica. Si potrebujem fakt vyrobiť lekárničky, pretože som v prdeli. Okej. Ja už mám nové šipky, aha. Počkaj, ja si potrebujem vyrobiť ale milión lekárniček teraz. Pri sám bohu som bol, že ten bol v tom, že ten Parchan bude tu, ale on tu není, hej. Možno, že bude úplne hore, ale to by som tam najprv musel vyvesť, to by som najprv Crane musel na niečo prichytiť, ten kretén. No teraz sa prichytil, konečne, že mi to trvalo. Jo, tu je ďalší Parchant. Zdechni, hajzle, dobre, paráda. Zapnout. Čo sa stane, keď to zapnem? Neviem, ale vy zaleste, prosím, pekne. Furáci jedni. Čo, kde, odkiaľ? Čo to bolo zas? Videli ste ten bordel, nikto tu není a zas mi niečo ubralo. Okej, otvorili sme bezpečnú zónu, dobre. Tak, teda tým pádom toto máme vyčistené a zostáva nám posledné miesto, chvála Bohu. V celom tomto pochcanom... To čo bolo zas? Ježišmaria, Crane, nebuď keket. A zošuchni sa dole. No, jo, už po mne ide zase celá banda s mrdou. Jak inak. Dobre, ja sa teraz najprv musím dostať do tej poslednej časti. Tam je ešte niekde posledný Parchan a budeme mať svetosvetý pokoj. Ty za túto misiu nedostanem šitonu expo. Ty zalesica, o teba nemá nikto záujem. Mal by som si dať asi do tých bodov bytosti, ale... Na to teraz nejak úplne není čas. Dobre, kde je ten posledný škrekluň? Kde je ten posledný zasraný škrekluň, hej? Rovno predo mnou. To vyzerá zle, pretože... On je v tom... Oh shit! Už vidí kde. Lenže možno sa budem najprv musieť vysporiadať s týmito hajzlíkmi tu. Možno musím najprv... Preskočiť na druhú stranu. Lekárnička. Kam lezete vy, skurvisini? Vypadni čo z mojho kamióna? Ne, musím toho malého Parchanta zabiť. Malý Parchant down, yes. Ani som nemusel ísť nejak extra veľmi blízko. Ty čo? Toto vyzerá na rýchlíka, sem mi ďalší pravda, že leze. Zalescica! Hotovo. Konečne svätý pokoj, prosím. Ne, pozrite sa, ďalšia vlna. Ďalšia vlna retardov a ďalšia vlna retardov z tejto strany.
Kurňa, fixe, to už není možné, hej. Toto je zatiaľ najväčšia vlna. Toto sú najväčšie vlny, aké som videl za celú hru. A to počítam do toho aj základné Dying Light. Tako toľko do týchto rýchlych parchantov som ešte pokope v živote nikdy nevidel. A jelikož všetci viete, akí sú extrémne otravní, tak to vôbec nie je zábavné. Hotovo! Mám už prosím svetý pokoj na dneska konečne. Od týchto bazarantov. Ďakujem veľmi pekne. Ono, ako takto, ja sa snažím maximálne kontrolovať. Čo sa týka... Čo sa týka toho, aby som na tú hru moc nefrflal, pretože... Verte mi, na... ako na tom streame to bolo o mnoho horšie, čiže... Ja sa snažím maximálne byť ešte na to tak nejak pripravený, ale... Ono sa to občas proste nedá, hej. Ono sa to... Ono... Čo to bolo, jo, aj tento bastard. Ono sa to proste občas fakt nedá. Ono občas táto hra je... Tak... Kurňafix otravná, hej. Tak kurňafix ako... Má niektoré dizajny veľmi, veľmi zlé, že... Ja si nemôžem pomôcť, hej. Proste nič mi iné v hlave nebehá len nasranosť nad niektorými tými konceptami, jo. Čiže... Hej, ako... Bohužel, no. Čo je kurňafix toto? Wow. Nejaké záznamy, rýchle hlášenie. Bilal, I found one of the faceless here. He's dead. Could you tell them for me? Jazeera, I have some good news. Good news? That'd be nice for a change. Eski's alive. She's on her way to the tower. Safest place in Haran. She's with my friends. Really? Praise the mother, Kyle. Praise her name. Okay, máme teraz troška problém, Bojos, pretože za chvíľku tu máme volá Tylou. Ja sa mám dostať teda do tohto domu. Čož nebude možno až taký problém. Jo, alebo bude možno až taký problém, pretože... Tu nemám žiadnu cestu dovnútra a vedzeš, že za chvíľu nás začína... Za koľko nás začína noc? A noc nás začína za 8 minút. Znamená, že za chvíľku mu tu budú pobehovať volatily a... Ja to bude určite všetko zavreté. To je bez šance. Jediná cesta bude... Zavreté, zavreté. Neviem, kde by mohla byť cesta tuto. A už to tu máme. Už to tu máme, boys. Volatily mi tu za chvíľu začnú pobehovať. Čož ako si určite viete predstaviť, není úplne predel. A možno, že budeme cez toto... Jestli nás badajú, tak cez toto celé mesto budeme musieť vypadnúť až k pánovi oprav... k pánovi tomu, mechanikovi. Nesmieme teraz spôsobiť nejaký veľký hľúd aj nižu. Ten volatajl bol rovno za mnou, jo. On je podo mnou. Tugo, ja fakt neviem, jak by som teraz mohol nájsť cestu. Tam je jeden volatajl. Potom je tu ešte tá väža, tam je ako bezpečná zóna. Ako technicky by som mohol ísť tam do tej väže a prespať sa tam. Vypnem na chvíľku svetlo. Jo, ne, niekde rovno pri mne. Niekde rovno nádo mnou. Ten volatile. Fuck, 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 fuck. Tam boli rovno dvaja. Jeden je rovno podo mnou. Jediné, čo ma napadá, že tuto pod cestou
by niekde viedla cesta ďalej, lenže problém je, že tam sú zrovna dvaja volatíli, ktorí ma tam vidia. Jediné, čo ma napadá, je, že tu dole by ne... Fuck. Nič, dobre. Na toto prcám, boys. Na toto prcám, ja idem do tej veže. Problém je, že krajín sa teraz nepustí, že jo? Á, dobre, pustí sa. Dobre. Tak, ja to prežijem. Ja to proste prečkám do rána. To sa nedá toto. Přežil si noc, nebyl si spatřen, dobre. Koľko máme bodov za to bonusových? Mohol by som dostať nejaké málo, 3000, jo? Tak, za chvíľu tu budem mať ďalší úroveň prežitia, ale najprv sa pozriem do dovednosti, pretože tu mám sílu a máme tu brutálnu ránu do zemne. Čo si asi dám. A máme tu asi niečo toho bytosti, čo tu máme. Odvržení, úder loktem, spätný úder. Ja úprimne z toho to asi veľmi nepoužijem. Ale môžeme dať ten úder s loktem teoreticky. Beranidlo, neviem čo vôbec je, ale to je jedno. To sú také tie veci, ktoré ja moc používať nebudem, pretože som moc krepý na to, aby som pochopil, jak sa používajú. A väčšinou ma to ani v akcii nejakej poriadnej rýchlej nenapadne. Dobre, teraz by sme mali mať chill od volatilov, čiže môžeme sa tu troška popozerať viacej. Že jediné, čo ma napadá, je, že by bola nejaká cesta tu bokom, jo. Tieto dvere sú zavreté, tieto dvere nejdú otvoriť. Tak ako pohľadať, no, provázek, super. Potom ako ma moc nenapadá, počkaj, tieto som skúšal? Tieto som skúšal, to je všetko zavreté. Kruci. Keď otvorím toto, nič. Takže na tomto poschodí absolútne nič není, jo. Na tomto poschodí sa nemám jak dovnútra dostať. To znamená, že... Počkať, toto sa bude dať otvoriť. A myslím, že to máme, yes. Super. Bohužiaľ, to sa ale nedá zavrieť potom. Čože pekný boje. Ja si zoberiem druhú zbraň. Vy ste mi hovorili tiež, že si môžem vylepšiť nejak ten luk, ale ja som si nevšimol na tie luky, že by tu niečo bolo. Ja som si totiž to vyrobil toto tu, že jo? Ja som si vyrobil ten stopársky luk. A ako ja neviem, že či sú tu upgrady na luk, pretože ja som si žiadne nevšimol. Docela o tom pochybujem, že sú tu nejaké upgrady na luk. Ste mi to tam niekto snáď písali, ale... Ako je tu vlna veder, to je na kušu, že jo? Kompozitní kuše, vylepšená kuše. Vylepšená kuše z kompozitní kuše. Otázka je, či... Tu nič také není, že jo? Noční podnik, trúbka. Nič také není. Jediné, čo teraz mám teda nové... Čo to je za zvuky pre boha? Jediné, čo tu mám teraz teda nové, je... sú tie šipky, že? To kuše. Ok, to sa dá otvoriť a zavrieť. Ja to pre istotu zavriem, aby sa mne nabehli viacerí. Pozrieme sa na gázu. Tu budeme docela nutne potrebovať. Teraz je otázka, čo tuto ďalej, hej. Dostali sme sa nájdi cestu dovnitř z Adamova bytu. No ako sme... Fú, ale... Počkaj, ja som tu niečo získal, alebo nie, hej. Dostali sme sa do jeho budovy. Ale nič ďalej. Nevidí tu žiadnu ďalšiu možnosť. Možno toto dokonca aj nepatrí jemu, hej. Ne, to sa nedá otvoriť. Ne, toto je Nate Convenience Store. To sa ho ani netýka. To ani nie je ten jeho dom, len ono ho to označuje z nejakého dôvodu. Že prakticky stále sme i vnútri. Toto bude chcieť možno nejakú detektívnu prásičku. Počkaj, dám tento píčus. Jo, tam máme auto, ale to auto je extrémne ďaleko. To nás nezaujíma. Tuto je to všetko... Tuto je to všetko po... Oh, čo to je na zemi? Hello, baby! Že by?
Pekne zamaskované, ale zvládli sme to. Čo, ty zostaň na zemi, debilku. Teba fakt nemám záujem. Troška sa tu popozeráme. Viete čo, keď už sme tu, tak poďme pootvárať niektoré tie bedinky. Možno, že budeme mať šťastie a nájdeme tam nejakú dobro silno damageovú fialku. S nejakým dobrým poškodením, ukáž. Tak, čo sa skrýva v tebe, milá pani bednička biela? A máme tu... nič, 500 damage, to je dosť slabé, povedal by som. Keby tu boli aspoň nejaké možno vojenské zásoby, alebo niečo také, hej. Prečo sa Crane fur pripravuje, aby niečo sekol? Skôr, aké by tu bol nejaký neviditeľný zombík v textúre. Dobre, skúsime sa dostať do modrej bedničky, tá je ani zamknutá. Väčšinou docela pekný mátrž, ako hřebíčky. Dá sa toto rozbiť? Nie. Žltá, rovnako je zamknutá, zase pekný mátrž. Žltý ľúbivá bývať sprej, ale... tentokrát nemáme moc na to šťastie. Tak možno... Wow. Wow, on má celé podzemné hocičo. Toto asi neotvorím, ani za boha, že? Zásob tu má teda docela hodné. To by sa tým miestným vonku docela šiklo, toľko to zásob. Tu sa niečo stalo, čo to do prdele? Kámo, čo sa stalo pre boha tebe? A ty tu čo robíš, debilku? Neviem, ale vypadni. Toto je zavreté. Ono to vyzerá skoro, ako keby toto borca tu úplne prevalilo cez stenu. Ako by tam niečo explodovalo a úplne rozrazilo to s ním stenu. Tak, počkaj, pozrieme sa do červenej. Máme tu drtici. To sú slabotky, to sú veľké slabotky. Tento poškodenie je tam hrozne malé. To ide úplne mimo mňa. Čakaj, ja si zase vypnem na chvíľku svetílko. Prehľadáme pána a zase zapneme svetlo. Čo je toto? Milý zlodej, nevím, co si zač, ale vieš, že som rád, že si tenhle dopis našiel. Im proste štady, kvôli mi zbraní, co? Všem vždycky šlo jen o mé zbrane. Vedel som, že si svoje drahocenné miláčky nebudú môcť zísť ze sebou do hrobu. Ale byla by ostuda je tu nechať, jen tak ležet pro niekoho, kto pôjde kolem a ukradne. Protože už som dávno začal speciálnym projektem. Hledal si ako dítě ukrytý poklad. Pokud by je ale niekto dřív neukryl, tak by to nebylo co hledat. Tak mne napadá tahle malá hra. Zanechal som ti pro tebe niekoľk vodítek. Hezkou zábavu. O, kurva. Prečo je za všetko čierno-biele? Prečo zase keď idem dovnútra, tak je všetko čierno-biele, bohatstvo? To zase dopadne toto. To zase bude nejaký bullshit, to zase bude musieť behať po celej mape, aby som našiel. Aaaaaa, zase robia creepy atmosféru. Ježiš, ja už si pamätám. Ja tu musím nájsť všetky stopy tu. A jak je to čierno-biele, tak je ich úplne na hovno vidieť. Oh, fuck my life. Slová trubka. Jako asi tu všetko povyberáme, keď už sme tu. Ja som teraz veľa epizód behal len v bugine a prakticky som nelútoval, nevyberal som. Ono je to veľká súčiastka Dying Lightu. To lútenie. No jasné, hnusný, nechutný, divný andelíčci, ktorí majú z nejakého dôvodu oči, prečo má socha oči, furt neviem. Radšej nechcem vedieť. Jo, ja sa tu budem musieť pozrieť. Ježiš, toto si pamätám. No, tak tu som mal problém nájsť všetky stopy. Byte pátrej po vodítkách, no. Čo je toto? Cesta asi von, že? Dúfam. Neviem síce, prečo sem dali takúto atmosféru. Neviem, prečo sem dali takúto hudbu a všetko okolo toho. Potom tie vodítka je to ešte ťažšie nájsť kvôli tomuto celému. Zase som stratil brejlenačný, když sa že je najdu, tak si je uvážu kolem krku. Tkaničku od bot, počka tkanička, ne, ty potrebujú mít na botách. Co třeba kancelárskými sponkami? Tohle nehľadám, jo. Tak, teda boys, ja fakt netuším. Prehľadal som ešte raz celý ten dom, ale našiel som absolútne žiadny ďalší notísek, takže hej, absolútne netuším. To by sa nám šiklo, lovecká vášeň, jo tu máme lovecké vášeň, ha. Sorry. Tu máme lovecké vášne. To je to, čo sme získali. Riť sa nalezenými vodítkami, no tak to nebude úplne najlepšie, pretože ja som sa na ne tak nejak vysral.
Sklízeň. Vyčistí oblast. Neexistuje spôsob z naší farmy. Čo je toto? Udělal bezpečné útočiště, velmi těžká, znovu dobití, vyčistí oblast, buntří zpráz, prohledem místo havárie. Promluv si s Bilalem, do města už nechodíme. Jop, ok, dobré, tak, čaká má cesta cez celé město. Protože se musíme dostat k Bilalovi, baby. Ježišmarja, vás tu je, kurňa fix, máte táborák, alebo čo, podle toho ohňa. Dobré, já pádím, jako chvala bohu, toto město není zase také velké, takže to není taký problém. To tu prebehnúť. Oltár, jaký oltár? O čom to meleš? No neviem, ale ono mi to ani neukazuje na mape. Dajte mi pokoj, smradí. Ja potrebujem si nabiť to. Potrebujem si nabiť troška staminu. Potrebujem si nabiť rýchlosť. Toto keď odovzdáme, tak dostaneme pekné XP-ky, dúfam. Dúfam, že konečne pôjde úroveň prežitia hore. Ale musím pomaly... Fuck my life. Dobre, tomu sme sa vyhli. Mohla by ísť úroveň prežitia hore, ale ja musíte zapracovať na tej úrovni tej buginy. Hej, bráte! Bilal, that situation in town, they weren't demons. They were screamers. Screamers? Very, very, very unlucky infected children. Oh, that's what you call them in Haran. We've seen them before. People here can't really figure out how they feel about them. But you know they're not human anymore, right? Hey, it's a pretty big leap from knowing something to accepting it. Can you imagine somebody like Jazeer taking out his knife and killing a kid? Even if it's a zombie. Well, tak či tak, díky moc. Máme tu... Nájdi pod majakem skrytou v jeskyni. To je tá lovecká vášeň, kde potom pôjdeme možno robiť. Prosím, level. Yes, že by? Yes. Zvyšie na úroveň prežití. Dobre, turbo trojka, jo. Oh, wow, to sa mi ľúbi. Našlepné miny asi nechcem. Alkohol si zoberiem, lekárničky si zoberiem. Ocelové šipky, omračujúce šipky. Kurde, to musím fakt klikať. Omračujúce šipky vyzerajú docela dobré. Počkaj, omračujúce šipky by mohli byť docela dobré na volatajlov, keby ich omračovali aktuálne. Otázka je na, jak dlho ich budú omračovať. Dobre, poďme sa pozrieť na dovednosti. Prežitie, tu máme koľko úroveň? 22, hej? 22! Už sa blížime pomaly ešte k tomu dokonalému preživšímu, kde sa asi nikdy nedostaneme, ale to je jedno. Výroba štítu. Elektrický plot, viete čo, ja idem do týchto vecí. Tak, fajn. A čo teraz teda, hej? Rozmýšľam, že čo ideme robiť ďalšie. Ja už som hovoril niekoľko epizód dozadu, že pôjdem do tej pochcanej elektrárne. A viete čo, poďme do tej pochcanej elektrárne. No zase môžeme kedykoľvek vrátiť, to nebude zase až taký problém, aj keď budem najskôr musieť lietať hore-dole. Jak sa poznám, čakám ešte predtým, ale si vyrobíme nejaké ďalšie lekárničky. Viete čo, teraz si ich vyrobíme šitonu. Teraz máme čas si ich vyrobiť, takže si ich vyrobíme 7, čo znamená 14. Teraz si ich fakt chcem vyrobiť šitonu, aby som ich mal do zásoby, aby som sa potom nemusel niekde zastavovať. Znova vyrábať miliardu lekárničiek zrovna v nejakom fakt blbej situácii, keď mi bude za prdelou 300 zombíkov. Tak, dobre, toto mi malo stačiť zatiaľ. Koľko máme? 31, dobre, luxus. Tak, rýchlo autíčko, kde si miláčik? Ja tu si autíčko a ja idem. No, v prvom rade by sme sa mali dostať... Mali by sme prečistiť nejaké ďalšie jaskyne po ceste. Návody dovednosti úkoly. Lovecká vášeň, znovu dobití, nie. Zhromaždení anomálie. Proskúmen zvláštny fenomén. Jeden z... Jo, to sú hlavné veci. Hořící gumy, oddelené cesty. Toto. Pod proudem. Toto chceme splniť. Čiže toto ideme plniť teraz úplne prvé. Nezastavujeme. Let's go! Ideme zrážať troška na bugínke. Kde to je? Maria, to je až tam vzadu niekde. Ja teraz ale neviem, že či to je dole alebo hore, ale myslím, že to je dole, asi. Pretože na tú priehradu sa dá vystočiť, to aj hore, smerom. O, wow, výbušný čurák, dobré. Na tú priehradu sa dá točiť to vyliezť aj smerom hore. A neviem, ktoré je toto tu, pretože ono je to docela veľká štreka, ono je to docela veľká objížka. Docela veľký objazd. Jestli chcete ísť jednou alebo druhou cestou. Tak sekundu, ja si pozriem mapu najprv. Čiže...
Tak to idem priamo a EOT dole. To je 100% dole. Dobrý večer, pani zombifikátorka, vás zrazíme. Okej, toto je zlé. Toto je extrémne zlé. Možno ste sa dovtípili, boys, ale... Práve som sa troška posral. Ale fakt len malinko. Som sa posral. Možno malinko trocha viacej som sa posral, než normálne. Holy fucking shit. A ako ty píčo, kde sa tam toľko zmrdov zobralo, netuším. Neviem, či to chcem vedieť. Počkaj, musím preskúmať cestu. Nech sa dostane tadyto ďalej. Čo to tu vyzerá, jo, po tej... No, ako jediné z druhej strany. Tuto nevidím, to, že tu sú samé útesy, že jo. Jediné buď po kolajniciach, alebo z druhej strany je tam zráz, po ktorom by sa dalo dostať. Vyskúšame, wow, dobrý večer, pane. Sekundu. Teba zrazím, baby. Jo, tu to vyzerá. No, po kolajnicách to nepojde, tam je to zabarikádované. Čiže jediné, čo vidím, je cesta sem dole asi. Ono to vyzerá, že tu by mohla byť cestička. Ukáž, jo. Super, výbušný hajzlík, ne? Neopova sa mi vybuchnú do ksichtu! Fajn. Ok, kam to vlastne ideme? Teraz robíme nejakú úlohu. Uva, vás tu je, boys. Nejaká zvláštna anomália. To hovorí asi o tomto tu, že? Sekundu, výzva, nárazové testy, zombie nárazové testy, lul. Okej. Okay. Malinko sa tu preženieme po zombíkoch. Oh yes, to sú krásne XP, oh yes, to je vončo. Takto sa XP, boys. Takto sa XP. Veľkí zombíci, malí zombíci, strední zombíci. Všetko tu chcípne. Oh, wow, tam je niečo veľké. Tam je niečo zecakramensky veľké v strede. Kurňa, výbušný hajzel, jo. No, už je to tu, rýchlíci. Ok, viete čo? Ja vysadnem. Sú tu hajzli. Jeden, druhý. Hotovo. Ježiš, tam ďalší vybuchol. Ono prakticky vždycky, keď jeden exploduje. Tak privolá niekoľkých rýchlíkov, že? Dobre, ideme do toho fenoménu. Jestli mi táto hra dovolí do toho fenoménu sa dostať. Pretože, keď tu budú ďalší vybuchovať, tak tu budeme mať nekonečno týchto hajzlíkov. Ty zdechni, debilku. Tak, dobre. Useknutá hlava, dáme si lekárničku, ešte dobre, že som si ich milión vyrobil. Idem sa rýchlo pozrieť dovnútra, čo to tu máme. Ježišmarja, tam je veľký bastard. Čo tu mám spraviť?
Podobácky vyrobené granáty, jo? Ursula dosť? Čo ten veľký týpek? Hej, ten veľký týpek si ma absolútne nevšíma. Okej, díky za podobácky vyrobené granáty. Military content. Lenže tu sa nič nedeje, že jo? Ako ten veľký borec si ma vôbec nevšíma. Pretože ono je to rovnaká hmla, jak používali tí kultisti. I mean, there was this huge-ass demolisher just standing there in the field, didn't even notice me. And this weird mist, too, like what you guys had at the ceremony. Oh, well, that's an interesting development. Brother, I can't really tell you right now, but it just is far. Soon, I believe you are ready. OK, setkne sa s bezemenými na Jassirovej farme. No, ja sa najprv pôjdem pozrieť na túto bezpečnú zónu. Jestli vám to teda nevadí, pretože teraz ako fakt sa nebudem vrácať na farmu. A to vám môžem srať momentálne. Som dosť ďaleko od farmy, aby som sa tam vracal. Ojojojojoj, hlavne tu sa niekde nevyhúkať teraz. Vidím, že sú tu všelijaké útesy. Počkaj, čo? To je na druhej strane. Bude problém sa dostať, vyzerá, takže podobno je nejaký prechod. Aha, super. No paráda. Presne to som potreboval. Kurňa fix! Sorry, ale ja teraz potrebujem hlavne bezpečné miesto. Oh, wow, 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 to bolo pekne tesne. A kurva... Ne! Shit. OK. Tak toto je extrémne zlé. OK, ja som v ríti. Auto je potopené, ja som v ríti. Musím sa dostať na to miesto a tam privolať auto. To inak nepôjde, musím sa dostať do toho zeleného a dúfať, že sa tam bude dať privolať auto. Snáď, asi. Pretože inak som v rytím dole. Fatim, Tolga? Čo tu robia títo dva keketi? Sorry! Jo, to ste vy dvaja, safe zone, aha. No nazdar, borci. Môžem si tu niekde privolať svoje auto, práve som ho napalkoval rovno do rybníka. Dámy a páni, budeme pokračovať v ďalšej epizóde. Zatiaľ sa majte pekne. Ja dúfam, že keď vypnem túto hru, tak sa auto nejak zázračne objaví pri mne. A jestli nie... Fuck my life.